Ahojte, nachádzame sa v Grand Hoteli River Park v Bratislave. Na dnešnom gala večeri sa dozvieme, kto získa titul Blogger roka 2015. V jednotlivých kategóriách sú nominovaní viacerí cieľavedomí a talentovaní ľudia. This is the life I make. I don't need a holiday to make me feel this way. Listen up, take a chance, you can sing, you can dance, you can live like there's no tomorrow. Give it time and you'll find there's a groove, there's a rhyme, move along and the rest will follow. V rámci Babblogy Cateringu sme si pre vás pripravili alkoholické a nealkoholické drinky, ale taktiež aj čajové peny a zmrzliny. Všimla som si, že piješ aj náš bubble tea. Chutí ti? Veľmi. Cítim tam broskyňu. Nie, ale neviem, čo to je, ale je to veľmi dobré. Minulého roku som obsadila 3., tohto roku 2., takže ja verím, že budúceho roku ideme na tú jednotku. Takže sa tak pekne posúvaš dopredu. Áno. Vychutnala si aj náš Babblogy stánok. Vrátim sa hneď po rozhovore tam a idem si to vychutnať. Aj mne chutí môj bubble tea. Je to Tequila Sunrise? Tequila Sunrise, takže určite odporúčam.